Bola to taká veľmi atraktívna slečna, ktorá prišla Už tomu rozumiem, áno. nápadom, že bude predávať erotické pomôcky, konkrétne teda vibrátory. Aj s nami do Číny vycestovala a strašne chcela ísť na návštevu továrne, čo samozrejme robíme štandardne, tak som sám bol zvedavý, dokonca so mnou išiel ešte aj jeden druhý klient, ktorý teda vôbec to nebol jeho biznis, ale strašne to chcel. Tak sme došli do továrne a nejak sme vošli, tak napravo bolo, že testing room. Nechám teda na vaše predstavosti, čo tam bolo. Oni tam mali velikánsky rokovací stôl a teraz si predstavte, že tam sedí riaditeľ firmy, druhý riaditeľ firmy alebo teda obchodný riaditeľ, teraz my traja, plus ešte nejaká asistentka, tlmočníčka, tak 6-7 ľudí, asi 60 vibrátorov. Ja som tam len sedel a som sa na tom naozaj strašne smiel, keď sme proste riešili americký trh a jaký idú na americký trh a prečo európsky, a tak som sa podozvedal veľmi veľa. Vítajte v podcaste Butterfly Effect Biznise. Moje meno je Tina Radenkovičová. Ja som Michal Babiak. V našom podcaste sa rozprávame s podnikateľmi a manažérmi o ich ceste v biznise, o úspechoch, o tom, čo ich motivuje. Hovoríme však aj o neúspechoch a pádoch a o tom, ako to zvládli. Reálne príbehy reálnych ľudí spomedzi nás. Sponzorom dnešného dielu je realitná kancelária Karin & Partners. Ľudsky, bezpečne a bez starostí. Vaše bývanie, naša vášeň. Priatelia, ahojte. Dneska k nám zavítal náš milý kamarát, hosť Michal Malík. Miško je majiteľ firmy, ktorá sa špecializuje na dovoz z Číny a všetko, čo súvisí s Čínou, výroba, čokoľvek, čo potrebujete. Čau, Miško. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahojte. Ja som ťa tak trošku možno komplikovane predstavil, ale u teba sa to nepredstavuje jednoducho a nie je také jednoznačné, že čomu sa venuješ. Tak skús možno popísať ty bližšie pre našich divákov, poslucháčov, ako definuješ ty sám seba. Veru si mi to neulahčil. Ako by som to nazval, viac ako 25 rokov sa venujem alebo pomáham slovenským, českým, dá sa povedať, že už skoro aj európskym firmám za dovozom tovarov, veľakrát s dovozom služieb a takisto s vývozom slovenských tovarov do Číny. Ako to funguje? Funguje to asi tak, že naše firmy si vytipujú nejaký tovar alebo nejaký stroj alebo niečo, v čom by chceli podnikať. A veľakrát to nemusí byť ani z Číny, veľakrát naozaj to videli niekde na výstave, alebo to vyrába nejaká firma v Nemecku alebo v Amerike a je to výrazne drahé a sú tam nejaké obmedzenia. A len ma oslovia, že či náhodou niečo podobné sa nedá v Ázii vyrobiť. A ja mám tým ľudí, ktorí hľadá veľmi podobné produkty, podobné prístroje, zariadenia a na 99% vždy dokážeme uspokojiť jeho potreby. 25 rokov je veľmi slušná doba a moja otázka znie, že ako si sa k tomu dostal? Prečo tá Čína a Ázia celkovo? Tak ako to už býva a ako aj tu sedíme, bol to butterfly efekt, ktorý prakticky dofúkol úplne od niekaľ inakadiaľ. Ja som vtedy pracoval ešte ako mladý chalan v jednej firme a pozrel som si telku a tam boli také, že technologické prístroje budúcnosti, marketingové a tam padlo také slovo, že Fox Screen. Je to prakticky taký billboard vytvorený z pary, do ktorého sa premieta nejaká reklamná informácia, cez ktorý môžeš chodiť, ktorý môžeš dať na pódium, ktorý môžeš dať do vstupu, hál a tak ďalej a je to také veľmi efektné a ja som sa do toho strašne zaľúbil. Strašne sa mi to páčilo, lebo som si naozaj predstavoval, že niečo podobné by firmy boli ochotné dávať na rôzne eventy a podobne. Tak som si povedal, že to chcem kúpiť a chcem v tom podnikať. No a vyrábali sa dve na svete. Jedna bola v americkej nejakej firme a druhá firma, ktorá to vyrábala, bola v meste v Guangzhou, Číne, čo som ja vôbec netušil, že čo to je za mesto. Len som tušil, že čo je Čína. Ale tak akože ja som sa vtedy do toho tak zakusol a som im napísal, že teda by som chcel vedieť o tom viacej a prekvapivo sme sa teda aj podohadovali, síce to bolo také dosť kostrbaté, lebo tam tá angličtina ešte tak moc nefungovala, sa písal nejaký rok 2002, 2001 a slovo dalo slovo, tak som si povedal, že musím tam ísť, aby som to vedel chytiť do ruky, pretože kúpiť niečo, nestalo to vôbec málo peňazí, kúpiť niečo len tak na blind pred 23 rokmi, to nebolo jednoduché. Ale poznal som jedného jediného človeka, čo v Číne bol a bol tam iba ako turista a ten mi povedal 3 veci.
poprvé kúp si mapu, ktorá je po anglicky, nie po čínsky. Zmeň si peniaze priamo na letisku a po tretie nájdi taxikára, ktorý vie ako tak po anglicky, aby si sa nestratil. Keď už budeš na hoteli, tak už si zachránený, lebo už sa máš kde vrátiť. Ale akože krútil hlavou, že som odvážny, lebo on tam sám nebol, on tam bol celou veľkou skupinou a s čínsky hovoriacimi, teda s prievodcami. Všetci krútili, moja mama im povedala, že mi úplne šibe, že či som není normálny ísť do Číny, akože vtedy o tom nikto nechyroval nič. Tak ale ja som tam priletel, úplne jednoducho som si kúpil mapu, bola tá, že English Map of Guangzhou, vymenil som si peniaze, teda čínske juany a išiel som von a tam stal taxikár a ja, že do you speak English? A on, že yes. A ja som si k nemu sadol a tak som si hovoril, že to bolo také jednoduché, akože precestujem celú Čínu. Brnkačka. Až do asi 3 sekúnd neskôr, keď som tu English Map of Guangzhou otvoril a zistil som, že to je jediné anglické tam napísané. Všetko ostatné bolo rozsypaná ryža. Ak som si povedal, nevadí, mám anglicky hovoriaceho taxikára, tak som sa s ním začal rozprávať a on vedel naozaj iba yes po anglicky. Že to bol takzvaný yes man, hej? Yes man, áno. Tak som sa ako automaticky stratil v 20 miliónovom meste, ktorom ešte najlepšie začalo pršať. A vlastne okolie mesta Guangzhou a celé vlastne tento kantón je charakteristický tým, že keď prší, tak leje. Tak sa tam proste spustil taký lejak, kedy akože tam liali potkany a mačky z ciest dolu. A my sme sa stratili a on nevedel, že kam má ísť a my hovorí, že sa máme spýtať nejakých ľudí v okolí, tak ja hovorím, že ty si úplne akože pacnutý, chod sa spýtať ty, ale ako Číne nájsť hotel, keď je tam naozaj, že niekoľko desiatok tisíc hotelov, bolo veľmi náročné, tak sme volali do toho hotela, tí mu nevedeli povedať, lebo nevedeli navigovať, no proste asi hodinu a pol sme sa trápili, kým som konečne došiel do hotela. A išiel som sa im vysťažovať, že to je taký sprostý taxikár, vôbec som sa s ním vedel dohodnúť a teraz sme hodinu a pol sa trápili a až keď som zistil, že ani oni nevedia ani ceknúť po anglicky a vôbec nikto v celom hoteli, tak si hovorím, že takto som si teda vybral. No a celé to dopadlo tak, že ona zavolala nejakú kamarátku, čo vedela strašne komplikovanú činglish rozprávať. No a táto Mabel prakticky odvtedy pre mňa stále pracuje, lebo ja som jej pomáhala trošku s angličtinou, ona ma tam celé akože posprevádzala. S ňou som sa konečne najedol, lebo akože ísť do reštaurácie pred 22 rokmi v Číne, to je že čistý hazard so životom. Takže som tam 3 dní hľadoval, kým sa nado mnou zľutovala, no ale pointa je, že som všetko vybavil a všetko som kúpil a začal som podnikať v tomto obore. Ale ako som spomínal, tak ľudí ani tak, akože všetko sa im páčilo, všetci tlieskali a sme to využívali, ale ľudí skôr zaujímalo, že ako som sa k tomu dostal a kde som to kúpila a keďže v Číne, tak aj mne niečo teda akože zožeň a tak ďalej a zistil som vlastne, že ľudí viacej zaujíma to, že odkiaľ to je, ako čo to je a postupne všetky prístroje, ktoré som tam kúpil, zostali u mňa v garáži a začal som sa venovať práve sprostredkovaniu nákupu všemožných vecí z Číny pre ostatných. Čiže ten prvotný taký tvoj zámer, že idem do Číny kúpiť ten Fox Screen a že budem s tým obchodovať, úplne nevyšiel. Áno, on vyšiel párkrát, ale zistil som, že aj technicky to bolo náročné prevádzkovať, zistil som, že potrebujem na to ľudí, zistil som, že proste ten marketing nie je až tak moja silná stránka a nikdy nebol. Ale fascinovala ma tá Čína. Každému som o tom rozprával, každému som rozprával zážitok, čo som tam proste všetko zažil. A zistil som, že to na tých ľudí funguje a že naozaj každý má tendenciu trošku niečo pre seba doviesť a tak sa to celé rozbehlo. Ako si prekonal tie prvotné také tie problémy s tou angličtinou, s dohováraním, s tým, aby si našiel tie prvé zdroje, ako si vôbec začal? Zase ma zaujíma na druhej strane, že ako si vôbec predal ten prvotný input tým Slovákom, však teraz si prišiel, nikto to nerobil, pokiaľ viem, v tom čase asi ani doteraz neexistuje nejaká veľká konkurencia pre tvoju firmu, tak ako si to vedel vlastne posunúť ďalej?
No, keď niečo v živote sa volá, že pokus omyl, tak to bolo moje podnikanie prvých 5 rokov, dá sa povedať, pretože tam naozaj všetko bolo nové. Ja som nemal od koho sa učiť, akým spôsobom sa predslievajú tovary, akým spôsobom sa kontroluje kvalita tovaru, akým spôsobom sa riešia niečo ako antidumpingové clá alebo nebezpečný tovar. Proste to bolo všetko naozaj o tom, že ja som sa to dozvedel za pochodu a prišiel som o strašne veľa peňazí, lebo keď sa s tým klientom dohodneš a sa ti proste navýši cena prepravy kvôli tomu, že ti colníci skontrolujú akože tovar a teraz ti prikážu otvoriť kontajner a ty to tam teraz musíš vykladať, lebo majú podozrenie z nejakého ponižovania cien alebo z podobných vecí, tak jednoducho toho klienta na konci dňa to nezaujíma. On chce ten tovar dostať tej dohodnutej cene a ja som sa učil, dá sa povedať, za pochodu. Druhá vec samozrejme bola komunikácia, pretože Číňania naozaj doteraz nevedia po anglicky. Tu prídeš do mesta, ktoré je proste viac ako 20 000 obyvateľov a máš pravdepodobnosť, že 3 ľudia z 10 na ulici sa s tebou dohodnú ako tak po anglicky. V Číne sú miesta, kde jeden človek zo 100 sa s tebou nedohodne po anglicky. Takže, a doteraz to tam tak je a teraz si predstavte, že tá Čína bola pred 20 rokmi úplne niekde inde. To je krajina, ktorá asi nie je krajina na svete, ktorá by prešla väčšou zmenou ako práve Čína za posledných 20 rokov. Takže to moje prvé podnikanie bolo naozaj pokus omyl, obrovské spochybňovanie kvality tovaru, obrovské spochybňovanie toho, či vôbec nejaký tovar dojde a podobne. A potom som sa naučil spôsobu, že tak keď mi neveríš, tak poď so mnou. A z toho vznikli prakticky úplne iný tok našich služieb, kedy sme začali vytvárať obchodné cesty do Číny, čo sme tiež boli úplne prví a nikto to dovtedy nerobil a sme proste ľudí zobrali či už na výstavy alebo do tých firiem a tí ľudia to videli a získali úplne iný prehľad o tom. Samozrejme, ten strach sa úplne odbúral a získali rešpekt z Číny, získali rešpekt z tých ľudí, pochopili, prečo to tak funguje a ja som ja som vozil pacientov do Číny a vyliečil som ich tam a vrátil som proste podnikateľov, ktorí boli presvedčení o tom, že ten biznis s Čínou bude fungovať. To znamená, že ty si nezačal vytvárať konkurenciu ako keby cestovným kanceláriám, pretože ja, čo mám informáciu, tak ty nevodíš po takých štandardných miestach tých ľudí, ktorých so sebou zoberú. Sú to väčšinou malé skupinky, nie sú to, že stovky ľudí, ale je to plus minus 10-15 ľudí, aspoň takú mám informáciu. A idete väčšinou na miesta, ktoré ľudia štandardne neuvidia. Nie je to žiaden čínsky múr a iba Šanghaj, ale proste niečo, čo možno nebudú vedieť vysloviť a vysvetliť potom, kde všetko, čo videli. A zároveň viem o tom, že hovorím teraz akože z toho, čo ma čaká, lebo za nejakú krátku dobu idem s tebou do Číny, tak uvidíme, čo z toho bude. Ale viem o tom, že aspoň si garantoval, že možno niekoľko dní neuvidíme jediného Európana. No, si to tak rozviedla celkom komplikovane. Ako to celé vlastne vzniklo? A vzniklo to z tých obchodných ciest. Naozaj tí ľudia tam prvotne chceli chodiť len kvôli tomu, aby vybavili biznis. Ale ten biznis sa vybavil povedzme veľmi rýchlo, pretože ako naozaj, ja som ich zobral s tým, že som vedel, že to dobre dopadne, keď tam prídu a bude v poriadku aj ten stroj, aj ten tovar, aj všetko. Ale do Číny sa nechodí na 2 dní. A my sme naozaj ten biznis spravili za 2 dní a zrazu nám zostalo 5 dní voľna a nevedeli sme, že čo budeme robiť. A tí ľudia sa ma pýtali, no tak poďme niekam. A ja hovorím, a kam chceš ísť? Však si chceli biznis riešiť, nie plánovať výlet. Tak som potom pochopil, že napriek tomu, že všetci aj dnes chcú riešiť primárne biznis, tak na druhej strane potrebujú trošku aj oddychnúť a potrebujú trošku aj spoznať, jak mentalitu ľudí, tak krajinu a podobne, ako ja hovorím, tak tá Čína je naozaj krajina absolútne neobmedzených možností. A z toho vzniklo to, že tí ľudia povedali, a keby som sem zavolal svoju ženu, tak by sa zbláznila, veď ten hotel je oveľa lepší, ako sme mali tam na dovolenke, tá krajina je úplne úžasná a tak ďalej. Tak ja som pomaly potom povedal, že dobre, aj ľudia, ktorí nechcú primárne riešiť biznis, tak viem im spraviť výlet, ktorý, dá sa povedať, nezabudnú. Práve kvôli tomu, že ja naozaj nechodím do Pekingu, do Šanghaja. My chodievame do miest ako je Yangshuo alebo Guilin, ktoré sú proste vyobrazené, alebo časti z toho sú vyobrazené na čínskych bankovkách. To znamená, že sú to naozaj miesta, na ktoré je hrdá sama Čína, ale ľudia o nich nevedia a nechodia tam. Takže ako naozaj chodím do hotela, kde mi povedali, že ty s tvojimi kamarátmi si prvý Čech, prvý Slovák, prvý Maďar a
druhý Poliak, ktorí tu boli. Keďže som mal vtedy takúto rôznorodú skupinku. Miško, ja sa ešte chcem predsa len zamerať trošku na tú Čínu, aj keby sme sa radi posunuli ďalej. Chodíš na viac ako 20 rokov. Ja sledujem Pavla Dvořáka, ktorý v podstate, myslím, že nejaký 12. rok žije v Číne. A vedel by si nejak tak zhodnotiť, že kam sa tá Čína posunula a možno čo očakávaš od tej Číny v ďalšom vývoji? Zaujímavé, že si to povedal, lebo s Pavlom sme si akurát dneska písali. Ja ho tiež sledujem. Myslím si, že ako sme sa tak sami bavíme, smejeme sa na to, že on mi veľmi pomáha. I keď nie priamo, ale naozaj v tom, keď ja sa snažím mojim partnerom vysvetliť, aby pochopili mentalitu Číňanov pri nejakých problémoch, tak vypočujte si podcast a videá, si pozrite Pavla Dvořáka. Týmto ho pozdravujem, Pavel. Aby ste pochopili tú mentalitu. A ako som už spomínal, tak Čína prešla obrovskou zmenou. Ja keby som mal povedať, že bohatý Číňan pred 40 rokmi mal bicykel, bohatý Číňan pred 20 rokmi si dovolil svoj prvý byt na splátky a bohatý Číňan dnes chodí na elektrickom aute a podniká. Takže, aby som to dal trošku do súvislosti, ktoré mňa sami prekvapili, výstava, na ktorú chodím, Canton Fair, bola treťou najväčšou výstavou pred 5 rokmi, ako bola korona. A počas korony a počas teda 3,5 roka, čo som tam nebol, tak sa stihli stať najväčšia výstava na svete. Proste dostavili jeden ďalší blok. Len tak pre informáciu, v roku 1982, myslím, začala Bratislava stavať metro a stihla postaviť jednu stanicu. Číňania od začiatia korony v meste Guangzhou postavili 6 nových liniek, takže je ich tam teraz už 28. Číňania si pred 5 rokmi nekúpili čínske auto, pretože jednoducho pre samotných Číňanov boli nekvalitné. Dneska je viac ako 40% aut v Číne na čínskych uliciach elektrických a gros z nich 80 a 85% sú čínske. To znamená, že Číňania sú majstri v tom, že vedia chytiť ten vietor, či už pri technológiách a podobne, a dokážu využiť tú výhodu toho, že sú prví, a vláda to veľmi dobre robí, investuje obrovské prostriedky do toho a napríklad dneska 90% batérií do aut alebo do solárnych článkov alebo do čohokoľvek, čo sú proste veľké batérie vyrobených v Číne, dá sa povedať, že 95% solárnych panelov je vyrobených v Číne. Všetko, čo je spojené s elektromobilitou, dneska každé druhé alebo tretie elektrické auto na svete je čínske. Takže zmenilo sa veľmi veľa a na Číňanoch ma fascinuje to, že tam, keď sa do niečoho oprú, tak tie veci neskutočne akože vedia fungovať, napredujú, vláda obrovsky pomáha tým spoločnostiam len preto, aby sa dostali na číslo 1 v rámci sveta. Miško, spomenul si COVID. A COVID dosť paralizoval mnohých ľudí, mnohé firmy, mnohé podnikania. A keďže vieme, že začal vlastne v Číne, predpokladám, že si ho nedovážal, ale že ťa to muselo dosť ovplyvniť, čo týka aj tvojich klientov, aj cien, aj celkové tvojho biznisu. Ako si to prežil? No, bolo to veľmi náročné. Tým, že my sme mali prakticky zabehnutý systém, 2-krát do roka sa ide do Číny na výstavu, plus potom nejaké poznávacie cesty a podobne. Mali sme stálych klientov, ktorí fungovali. A zrazu prišiel COVID a z Číny tovar prestal chodiť, pretože jednoducho zavreli sa prístavy, zavreli sa fabriky, bol taký obrovský strach, ľudia nevedeli, čo sa bude diať a podobne, a vznikala panika. To znamená, že my sme nevedeli, či to bude trvať týždeň, mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace, tak sme asi ako všetci čakali. A toto bol dosť veľký problém, pretože my sme zistili naozaj, že pokiaľ budeme dlhodobo čakať, tak tie fixné náklady v tej firme, zamestnanci a prakticky všetko, čo dennodenne platíš, tak všetko zostalo, akurát, že proste nechodili objednávky, lebo stálo to najprv v Číne. A následne sa tá situácia extrémne vyhrotila aj u nás, pretože tak, jak tá Čína sa povedzme celkom rýchlo z tohto vyhrabala, lebo odtiaľ to odišlo, dá sa povedať, dosť rýchlo do Európy, tak vznikol obrovský problém práve v Európe a vznikol obrovský problém práve
práve s prepravou tovaru. Keďže všetky kontajnery, ktoré sa štandardne, keď sa z Číny dovezú, vrátia naspäť, tak nebolo možné, pretože všetky prístavy európske ako aj americké boli preplnené prázdnymi kontajnermi, ktoré nemal kto vrátiť naspäť, lebo všetci boli doma. Tak tá cena tej prepravy extrémne stúpla a teraz sa bavím o tom, že keď preprava bola veľkého kontajneru niekde na úrovni 4 000 eur, tak prebehu týždňa išla o 1 000 eur hore, prebehu ďalšieho týždňa o ďalších 1 000 eur a keď už stal 8 000, tak už všetci krútili hlavami, že to tu ešte nebolo. A to ešte nikto netušil, že to bude stať 16 000 za pár mesiacov. Takže obrovské množstvo firiem, ktoré naozaj boli závislé na tom, že predávalo nepríliš akože drahý tovar, ako nábytok podobne, alebo textil obuv, tak zrazu tak obrovským toto vstúpilo do fixných nákladov spojených s dovozom, že veľa firiem krachovalo. A to je presne čas, čo si vy viete spojiť práve s infláciou a dôvod zvýšenia cien prepravy bol jedným z dôvodov, prečo celosvetovo inflácia išla tak rýchlo hore. A to sa samozrejme týkalo aj nás. To znamená, že my sme museli prejsť na úplne iné typy tovarov. My sme začali riešiť rúška, my sme začali riešiť rukavice, my sme začali riešiť stroje z Číny a tak ďalej. A toto bol taký veľmi riskantný ťah. Na jednej strane sme boli zúfalo nútení do toho investovať aj vlastné peniaze, aby sme vedeli vôbec niečo otočiť. A na druhej strane bolo to obrovské riziko, pretože, ako viete, tak tie rúška boli raz drahé, raz lacné a tí Číňania boli majstri v obchodovaní, dokázali to isté rúško ti jeden týždeň predať za 10 centov a druhý týždeň za $1 a vôbec s tým nemali morálny problém. Ja som s tým morálny problém mal a ja som teda povedal, že ja nikdy nebudem predávať jednorazové rúška za viac ako 1 euro, lebo to by bolo moc drahé. Ale na druhej strane nás to dobehlo, že tak dlho sme s tým váhali, že nakoniec nám to potom všetko zostalo na sklade. Takže korona bola pre nás že obrovskou zmenou, ale na druhej strane nás veľmi veľa naučila ma rozmýšľať úplne inak. Nemáš náhodou ešte nejaké rukavice? Mám. Dobre. Koľko tisíc krabic by si potreboval? Chcem sa spýtať, že ako je to dneska s tými cenami? Kleslo to? No, ono ako vždycky býva, že každá party raz musí skončiť, tak toto bola party lodiarov a tá party lodiarov ako rýchlo začala, tak rýchlo skončila. Pozdravujem teda spoločnosť Maersk, ktorá mala zisk v roku 2018 asi 250 miliónov. A v roku 2021 19,5 miliardy. Čo samozrejme, keď niekomu pridáš, tak niekomu inému musíš vziať. Mm-hmm. Toto sme zaplatili, že my úplne všetci. A hlavným problémom bolo prakticky to, že prepravné spoločnosti nemali dosť a vznikla, alebo teda začala inflácia. Ako náhle začala inflácia, tak každý jeden stratég povie, dávajte rýchlo dolu ceny, aby sa z toho nestala cválajúca inflácia, kedy to už bude všetko akože nechcem povedať kde. A lodiari samozrejme teda ako pochopili, že party skončila, tak začali znižovať ceny, lenže neskoro. To znamená, že tak, jak v priebehu pár mesiacov tá cena vystúpala zo 4 000 na 15-16 000, no tak ešte rýchlejšie tá cena potom klesala, aby sa snažili zachrániť tú ekonomiku, ale nepomohlo to. Ako svet sa dostal do dá sa povedať, veľmi vysokej inflácie a výstup z toho je taký, že dneska prepravujeme za historicky asi dá sa povedať najnižšie ceny, keď teraz to trošku išlo hore, ale keď pridátam tú infláciu, tak si dovolím povedať, že tak, jak bola party pred 2 rokmi, tak teraz zase sa všetci sťažujú, že nič nezarábajú. Ako sa vraví, kríza plodí inovácie. Viem teda, že v rámci tohto obdobia ste prišli aj vy s inováciou v oblasti prepravy a to je projekt e-shipment. iShipping. iShipping, pardon. Áno, bolo to presne to, čo som povedal, že my sme boli nútení niečo zmeniť. A práve tá preprava bola determinantom toho, či ľudia objednávali alebo neobjednávali kontajnery. Uh-huh. A snažili sa ma pýtať, ako to bude. Mám to objednať teraz, alebo mám objednať o mesiac, alebo ako to vyzerá. A mne vtedy skreslo to, že tí ľudia naozaj nemajú absolútne prehľad o tom, že koľko to stojí. A keď máš tovar, ktorý je v kontajneri a ten tovar má hodnotu 10 000 a preprava má hodnotu 15 alebo 5 000, tak je to
obrovský vplyv na finálnu cenu tvojho produktu. A tam naozaj ten pokles bol v priebehu 3-4 mesiacov takýto razantný. To znamená, že tí ľudia, ktorí sú firmy, aby som to vysvetlil trošičku podrobnejšie, sú firmy, ktoré potrebujú vedieť, aká bude cena prepravy celý rok, aby si kvôli tomu vedeli naplánovať nejaké budžety a podobne. To znamená, tie si ako keby zmrazili s dodávateľmi alebo s lodiarmi si zmrazili cenu v januári a tá istá cena potom bola celý rok, tak si vedeli spraviť nejaký budget, nejaký cash flow. Ale keď si v januári v roku 2022 zmrazil 14 000, tak ja neviem, už v septembri alebo v októbri 2022 už to stálo 6 000. Tie firmy na tom obrovsky prerábali. A na druhej strane ľudia, ktorí to neurobili, tak zase zarobili. A vznikol obrovský, veľakrát až škandalózne titulky v novinách, kedy niekto na tom extrémne zarobil, niekto extrémne prerobil. A ja som si tedy povedal, že by bolo dobré vyrobiť nejaký tool, ktorý robí štatistiky, ktorý naozaj pozrie, za koľko sa prepravovalo pred rokom, koľko sa prepravovalo pred mesiacom, ako dlho trvá preprava, cez ktoré prístavy to trvá dlhšie, kde štrajkujú. Nemci sú majstri v štrajkovaní na nemeckých dráhach. To znamená, že dať tým ľuďom prehľad, aby potom nevznikali problémy. A tak sme vytvorili vlastne portál e-shipping, ktorý obyčajný jednotlivec si tam vie naťukať cenu od hocikadiaľ na svete, z hociakého prístavu do akéhokoľvek mesta na svete. Napíše si, či to je malý kontajner, veľký kontajner alebo kusová zásielka. Netýka sa to iba lodnej, týka sa to aj leteckej, aj vlakovej prepravy a prakticky priebehu 3-4 sekúnd má jasný prehľad o tom, že za koľko dneska vie ten tovar doviesť a na základe toho si vie nastaviť ten budget. Následne potom samozrejme, keď si tú prepravu objedná, tak mu tam ukazuje, kde sa presne nachádza jeho tovar, kedy asi príde, či chce ten tovar precliť u nás, alebo chce precliť v Nemecku, aby tým ušetril nejaké finančné prostriedky. A snažíme sa tých ľudí edukovať, lebo mne nejde o to, aby som na nich zarobil na preprave, ako ide prepravným firmám. Mne ide naozaj o to, aby sa ten človek vrátil, lebo si bude vážiť ten prístup, že sme mu pomohli, že sme mu povedali, nechoď cez Hamburg. Tam momentálne Nemci štrajkujú, aj keď je to 300 € lacnejšie, ten tovar ti tam bude 3 týždne stáť a zaplatíš za stojné 600 €. Ale to sa už prepravných firiem netýka, oni povedia, no to my nemôžeme za to, že tam štrajkujú, ale vedia o tom. A minimálne sa patrí to tomu klientovi povedať. Čiže ste v podstate vytvorili taký logistický Waze booking tak, v jednom. Presne Booking ma inšpiroval, pretože milujem Booking, respektíve túto platformu, pretože ja som cestovateľ a fascinovalo ma, keď som to prvýkrát videl, že človek si vie naťukať akúkoľvek destináciu na svete a zrazu mu to tam vybehnú tie ceny, ktoré samozrejme nie sú nikdy konečné, lebo však človek si tam niečo dáva, ale máš aspoň nejakú takú predstavu. A toto je prakticky Booking na prepravu a dovoluje to naozaj aj komukoľvek, aj vám dvom to dovoluje to, že keď naozaj si chcete niečo odniekiaľ doviesť a nemáte predstavu, čo to stojí, tak minimálne si poviete, však to je len 120 € za tvoje masážne kreslo, hej, tak si poviete, že to je super a idem do toho. Že vám to aj nejakým spôsobom dodá odvahu. Ale asi by si ten mail nenapísala na 5 prepravných firiem, že povedzte mi, koľko by ma toto masážne kreslo dovezlo, lebo nechceš ich tým otravovať, lebo je to taká blbosť. Ja by som určite volala tebe, ako som to aj urobila, keď som riešila masážne kreslo. Sponzorom dnešného dielu je realitná kancelária Karin & Partners. Ľudsky, bezpečne a bez starostí. Vaše bývanie, naša vášeň. Ale keď už hovoríme o tebe a o tom, že robíš s Čínou, tak mne napadajú také dve veci. Jedna z nich je, že prečo by som mala robiť s tebou alebo kupovať veci vôbec od teba, keď si to nájdem cez AliExpress alebo cez niečo, lebo už ľudia sú veľmi tak internetoví zdatní a nakupujú veľa cez všelijaké e-shopy a podobne. Teraz som si povedal, že si nejaký takýto produkt vyvinul. Tak prečo ísť cez nejakú túto slovenskú spoločnosť? Ja od začiatku môjho podnikania s Čínou som narazil na veľmi zaujímavú slovenskú povahu. Jak Slováci sú naozaj zvyknutí si robiť vlastný kečup, vlastné zavaraniny, namaluje si sám barák a opraví si sám vodu. Ono nie je dôležité, že to na konci dňa ho vyšlo veľa drahšie, lebo to spravil na prd a potom to musel prerábať ešte s kamarátmi a tých potom akože musel zavolať na pivo a museli ich naučiť urobiť guláš. Keby to celé spočítal, tak mu to spraví odborník rýchlejšie a lacnejšie, ale on má dobrý pocit, že to spravil sám. Toto je mentalita, ktorú Slováci majú. Chvála Bohu sa to už mení, alebo presne podobne k tomu pristupovali od začiatku môjho podnikania. Každý sa ma pýta, však si to viem urobiť sám.
tak, jak ja neviem robiť účtovníctvo, ale viem sa to naučiť, tak, jak ja neviem robiť jogu, ako naša kamarátka Zuzka, ale viem sa to naučiť, tak toto je veľmi podobné. Ten svet sa dneska extrémne rýchlým spôsobom mení. Európske firmy majú z čínskych firiem obrovský strach, lebo tých 20 rokov dozadu sa z nich smiali, lebo vedeli, že to sú proste nejakí pajtáši, ktoré nám skopírujú nejaký stroj a dajú to za 10-tinovú cenu a každému sa to pokazí. A vo veľa prípadoch naozaj mali pravdu a ľudia majú tú čínsku vec spojenú práve s tým, že to je proste nejaký čínsky šmejd, lebo sú s tým nejakým spôsobom oboznámení z našich čínskych obchodov. Ale ten svet je úplne dnes inde. Nemci nemajú vesmírne rakety, Číňania práve vypustili jednu s najnovším typom pohonu. Američania sami nevedia, že čo to vlastne je. Číňania majú vlastné tanky, Číňania majú vlastné zbrane, Číňania fungujú ako number one v tom, čo som spomínal. To znamená, že európske firmy a americké firmy sa boja ich inovácií. To znamená, že snažia sa naozaj extrémne obmedzovať to, akým spôsobom sa ten tovar dováža. A dneska je antidumpingová tzv. Ochrana daň na čím ďalej, tým viacej produktov. Takže či chceš doviesť cukor, alebo chceš doviesť elektrobike, alebo chceš doviesť keramické šálky, tak predpokladám, že nevieš, že na jednom je 89% clo, na druhom je 49 € na kilogram a na treťom je 42% antidumpingové clo. Proste ty sa dohodneš s niekým na Alibabe, že to chceš kúpiť a ten Číňan netuší, že my tu také clá máme. Druhá vec je zákaz dovozu určitých typov tovarov. Potom sú tam všelijaké ochranné známky a tak ďalej a podobne. Dneska som mal napríklad klienta, ktorý chce doviesť klimatizácie a nevie o tom, že tam je nebezpečný horlavý uhlovodíkový plyn, ktorý nemôže doviesť v bezpečnom kontajneri a potrebuje kvóty z Európskej únie na to, aby to doviezol. A keď som mu to celé rozprával, tak bol to úplne hotový a prakticky som mu pokazil jeho sen o podnikaní. A to je naozaj len začiatok a to sme ešte není na prepravách a to ešte nie sme na clách a tak ďalej. Takže toto je asi dôvod veľmi skrátene povedané. Čiže tá tvoja pridaná hodnota je v tom pokus omyl a nedorozumenia, čím si všetkým prešiel a viac menej brániš, alebo teda ochraňuješ tým klientov, že ty toto všetko vieš a to tvoje know-how, ktoré si získal. Tak v zásade presúvaš ďalej. Dá sa povedať, že dneska to už nie je pokus omyl, dneska to už je skôr také tutorovanie, lebo veľakrát za mnou človek príde a chce voziť nejakú značku čínskeho mobilu. Čo nie je problém, pretože na mobiloch nie je žiadne clo a dajú sa dovážať, ale poviem, že to je čistá šialenosť, čiže sa to neoplatí. Je to proste obrovská konkurencia. Veľakrát ľudia chcú doviesť veci, o ktorých viem, že majú tu veľmi silnú konkurenciu, lebo veľakrát s tým ja sám spolupracujem a im to vozím, lebo mám o tom prehľad. Takže snažím sa ich aj varovať, že toto proste nevozte, lebo nemáte šancu, lebo je tam proste tak obrovský nízky nákup na ten základný tovar pri takom objeme, že on by sa na tú cenu nikdy nedostal a keď sa dostane do krížka s konkurenciou, tak proste nebude mať šancu a príde o strašne veľa peňazí. A to, čo si už spomenul, a trošku nahrám aj Miškovi do jeho druhého domnenkového podcastu, že stále majú ľudia tak zafixované, že čínske, lacné, ale shit? Bohužiaľ áno. A bohužiaľ sú to ľudia, ktorí naozaj rozhodujú o veciach. Týmto chcem pozdraviť tiež jedného môjho partnera, s ktorým som dneska telefonoval. Má fantastický biznisový nápad, stroj na ohýbanie plechu, z ktorého sa robia vlastne stavebné haly. To znamená, že sa z toho vyrobia také konštrukcie, stojky a prepojky na výrobu hal. Úžasný stroj, naozaj, akože keď som videl, čo to robí, čo to dokáže a podobne, certifikovaný najkvalitnejšími certifikačnými spoločnosťami, obchodujú s americkými firmami. No a teta v banke, keď požiadal o úver, tak mu povedala, že prečo nekúpi radšej nemecký stroj. A on vysvetlil, lebo nemecký stroj má oveľa nižšiu kapacitu a asi 6-násobnú cenu a tí Nemci to takisto kupujú z Číny, len to rebrandujú. A teta od stolu, ktorá tomu vôbec nerozumie, proste povedala, že banka nejde do toho rizika kupovať čínske stroje, lebo čínske stroje sú nekvalitné. A keď som argumentoval tom, či pozná nemeckú raketu vesmírnu a čínsku vesmírnu raketu, tak potom už prestal úplne komunikovať. Takže niekde naozaj ešte stále to je a bohužiaľ je to ešte stále v našich hlavách vzadu, ale je to spojené práve s tým, že my sme zvyknutí
a my chceme kupovať lacný čínsky tovar. Preto to Číňania vozia. Ako, choď do Švajčiarska alebo do Švédska, tam neexistujú čínske obchody, ako ich poznáme my, lebo tam sa to všetko urobí v úplne inej kvalite, dá sa tam nejaký čínsky alebo teda nejaký švédsky brand a ľudia to predávajú ako kvalitný tovar, aj keď vedia, že to je z Číny. Americký Walmart je postavený na čínskych produktoch. Takže my máme tú mentalitu v sebe, ale kvázi si to robíme sami, lebo ten lacný čínsky tovar kupujeme. Tak ľudia by boli asi prekvapení, koľko výrobkov, ktoré kupujú v domnení, že sú made in EU, sú v podstate reálne v Číne vyrobené. Však si len zoberieme, že len taký iPhone, ktorý je v podstate jeden z najkvalitnejších telefónov, tak je vyrobený v Číne. To prekliatie mojej práce je v tom, že ja naozaj poznám, aj keď sa pozriem okolo seba, tak ja viem, koľko stojí v nákupe tento stôl, koľko stojí v nákupe ten stojan a ten statív a ten mikrofón a viem presne, že tento Shure mikrofón sa vyrába v Shenzhene, viem asi aj v ktorej fabrike a ja viem, koľko stojí. A ja mám obrovský problém ísť dneska do obchodu s nábytkom, alebo do obchodu so svietidlami, lebo ja viem, že to stojí 10 toho, za koľko to našinec predáva. A to smutné na tom je to, že výrobné náklady Číňana sú na úrovni možno 4% menej, ako to reálne predáva. A potom je tam nejaká medzinárodná firma, ktorá to kupuje a skladuje v Holandsku, ktorá si na tom dá 30%, 40% a následne to kupuje naša sieť, ktorá si na tom dá 100 až 200%. A potom to kupuje ten spotrebiteľ. A ja až plačem nad tým, že tá lampa, ktorá sa nakupuje alebo vyrába za $10, tak sa tu napredáva za 350 €. Miško, ja som mal tú možnosť s tebou pár mesiacov intenzívnejšie spolupracovať a predsa len obchod na diaľku, Čína, máš tam si svojich ľudí, partnerov, s ktorými robíš aj dlhodobo. Napriek tomu častokrát tam boli, niekto by povedal, že problémy, pre teba je to možno štandardná situácia a niekto iný by sa už asi zbláznil a skončil by s tým podnikaním. Chcem sa opýtať, že ako to máš ty po tých rokoch, že či si ešte nevyhorel, alebo teda, že čo ťa stále motivuje v tom, že napriek tomu každý deň riešiš takéto zapeklité situácie s tými klientmi? Cítim to hlavne na tých svojich kolegoch. Veľakrát majú toho plné zuby vysvetľovať ľuďom, že nemôžu za to, že v Nemecku je štrajk, alebo že proste colnica je na dovolenke, alebo že zle špecifikovali svoju požiadavku, pretože tí Číňania vyrábajú ten tovar pre celý svet a oni netušia, že my v Európe nemôžeme mať toto alebo tamto. Čo je úplne samozrejme pre nás, však nad tým o tom ani sa nebudeme baviť, ale oni to naozaj nevedia. Mňa na tej práci baví to, že nikdy nevieš, čo príde cez dvere. Naozaj tam ľudia prídu veľakrát s fantastickými nápadmi a strašne ma to baví to robiť. Robili sme a začínali sme s firmami ako Dedoles, alebo MPkovanie, alebo Elis a tak ďalej. Takže naozaj firmy, ktoré sa etablovali veľmi vysoko a ktoré sú dneska jednotkami na trhu, dvojkami, trojkami. A veľmi ma to baví tých ľudí edukovať týmto spôsobom a veľmi ma baví sledovať, akí ľudia majú nápady. Lebo niekedy tie nápady sú fakt skvelé a ten človek len nemá na to financie napríklad, alebo nevie to dotiahnuť po tej komunikačnej stránke, povedzme nevie jazyk a tak ďalej. A my týmto ľuďom naozaj pomáhame. Vytvorili sme aj takú platformu, kedy ľudia nemusia platiť za tovar, že zaplatia ho až keď príde. Komunikujeme aj s tvojou pomocou s bankami na to, aby dostali na to či už leasing alebo úver a podobne. A dá sa povedať, že to veľakrát celkom dobre funguje. Záleží veľmi na tom, že aká to je firma a aký má nápad a tak ďalej. A práve toto sa mi na tom páči. Už som si 100-krát povedal, že by som sa na to vykašľal, lebo ja si myslím, že s mojimi skúsenostiami by som sa vedel zamestnať ako hociaký šéf logistiky v nejakej firme a proste by mi každý mesiac cinklo. Ale mne sa na tom naozaj páči to, že pomáhame ľuďom, edukujeme ľudí, učíme ich, ukazujeme im veci a keď s nami do tej Číny vycestujú, tak vtedy to vlastne celé pochopia. Že prečo to tak je. Miška, verím tomu, že aj teba cinkne každý mesiac niekoľkokrát, toto sa nebojím. A ocinkam ešte viackrát. Však práve. Ale 25 rokov práca s Čínou, s ľuďmi, s veľa ľuďmi, s rôznymi ľuďmi, takého zaujímavého klienta, produkt alebo niečo si zažil. Ježiš, koľko máme času? Jedného si vyber takého, čo ťa náprvu napadne. Najprv máš vždycky napadne iba jeden
Bola to taká veľmi atraktívna slečna, ktorá prišla Už tomu rozumiem, áno. nápadom, že bude predávať erotické pomôcky, konkrétne teda vibrátory. Aj s nami do Číny vycestovala a strašne chcela ísť na návštevu továrne, čo samozrejme robíme štandardne, tak som sám bol zvedavý, dokonca so mnou išiel ešte aj jeden druhý klient, ktorý teda vôbec to nebol jeho biznis, ale strašne to chcel vidieť. Tak sme došli do továrne a nejak sme vošli, tak napravo bolo, že testing room. Pre našich neanglicky hovoriacich poslucháčov je, že testovacia miestnosť, tak to som si nemohol dovoliť tam akože nezabúchať a good morning ladies. Nechám teda na vaše predstavosti, čo tam bolo. Ale tak ten funny naozaj poznatok bolo, že oni tam mali velikánsky rokovací stôl a teraz si predstavte, že tam sedí riaditeľ firmy, druhý riaditeľ firmy alebo teda obchodný riaditeľ, teraz my traja plus ešte nejaká asistentka, tlmočníčka, tak 6-7 ľudí, asi 60 vibrátorov, ktoré sa chytajú, púšťajú, skúšajú, ohýbajú, voňajú a tak ďalej. Skúšajú? No, tak chytíš si to do ruky, dáš si to tak rukou, aby to bolo mäkké, aby to fungovalo a reálne sa o tomto bavíme ako úplne vážne a ja som tam len sedel a som sa na tom naozaj strašne smial, keď sme proste riešili americký trh a aký idú na americký trh a prečo európsky a čo musí európsky trh spĺňať a tak ďalej. Tak som sa podozvedal veľmi veľa zaujímavých vecí. A bol z toho biznis? Bol z toho biznis a nezobrali sme veľmi veľa, zobrala sa taká vzorková časť a potom, neviem, myslím, že došlo financovanie alebo niečo, ale bolo to, myslím, že veľmi, veľmi dobrý nápad. Odtedy si vždycky teda ja spomeniem, lebo ak chodím po tých výstavách, tak tam vidím naozaj strašne bizarnosti. Dávame aj také súťaže pre našich hostí, že odfot najväčšiu bizarnosť a pošli a tam sú už veľmi veľké veci videli na tých fotkách. Miško, vráťme sa teraz z Číny naspäť na Slovensko k nám domov. A čo ty a ty ako Mišo, ako človek, ako otec rodiny, čo ty rád robíš? Ja o tebe viem, že ty robíš všelijaké dúhové palacinky a veci, ktoré by človek od teba asi nečakal. Povedz nám o tom niečo viacej. Ten dúhové palacinky, ako to popísať. Ja mám 3 deti, 5, 7 a 9, teraz už skoro 10, mám 2 starších synov, 1 dcéru. Ja som mal veľmi krásne detstvo, musím povedať. My sme naozaj fungovali, ako deti chodili po skalách, po jaskyniach, hrával som aktívne volejbal, ale na druhej strane som bol aj od veľmi veľkého maličkata spojený s technológiami. My sme ako deti mali počítač Commodore 64, tak už sme v 85. kocka naháňala guličku. V 88. sme dostali prvé video na sídlisku, takže ja som s tými technológiami a s takými tými problémami dneška veľmi skoro zápasil a sám som si uvedomoval, že som prišiel o veľmi veľa vecí tým, že som sa hral na počítači. Čo dneska akože beriem ako úplne ako vyhorený čas. Ale ja som bol vtedy ten exot a ostatné deti boli vtedy tie normálne. Ale dnes, ak mám deti, tak zistujem, že je to presne naopak a že naozaj tí deti vôbec nepotrebujú tých rodičov. Tí rodičia často tie deti odkladajú a len preto, lebo majú strašne veľa roboty a strašne veľa času pre svoje vlastné veci. A tým deťom to stačí. Tie deti dneska sú normálne a ty máš svojich exotov tak, doma. A ja mám exotov doma 3. To znamená, že my máme také rituály, že každú sobotu robíme palacinky a samozrejme, že sa im to ako začalo nudiť, keď sú to obyčajné palacinky, tak to museli byť palacinky v tvare superhrdinov, potom to museli byť palacinky, ktoré menia ako farby, že raz sú také, tak som proste musel z Číny dovážať všetky možné farbivá, a potom to boli dúhové palacinky a fosforeckujúce palacinky a tak ďalej. Potom sme mali bábovku vybuchovaciu. Takže snažím sa s tými deťmi tráviť ako čas, čo sa týka kuchyne, aby sa niečo naučili. No a na druhej strane sa im snažím vytvárať alternatívu pre tie počítače a pre tie mobily a pre toho obrovského akože konkurenta PlayStation, ktorý asi ako jediný ešte široko ďaleko stále nemáme, lebo teda ako utekajú sa hrať ku susedom.
tak robíme s partiou, čím pozdravujem chlapcov, také niečo, že Matisek, keď už viac ako 10 rokov ich berieme iba chlapi, berieme naše deti. Začalo to asi 3 deťmi a 3 rodičmi. A dneska na poslednom Matiskovi bolo 29 kusov, 10 chlapov a zbytok detí a snažíme sa im robiť programy. A tak, jak to začalo tým, že sú tam nejaké loptové hry pred tými 10 rokmi, tak dneska už proste rýžujeme zlato v potoku, hľadáme fosílie, rozumiem teda pyrit z AliExpressu a fosílie z AliExpressu, ktoré tam predtým všetky ako naplantujeme. Decká hľadajú poklad, ktorý proste, sme sa 2 chlapmi v krčme dohodli, že sa pobijú a že jednému vypadne z nich akože mapa k pokladu a deti to akože budú vidieť a nájdu a budú kopať poklad a tak toto všetko sme akože povymýšľali. No, myslím si, že to deťom dáva obrovské množstvo spomienok, tak ako ja mám krásne spomienky, tak chvála Bohu mám spustu kamarátov, ktorí ma v týmto podporujú. Najnovší projekt sa volá Od deda k dedovi, kedy teda jedného deda máme v Novom Meste nad Váhom, druhého v Trenčíne a rozhodli sme sa na pešo prejsť túto trasu 43 kilometrov. Všetci mi hovorili, že som úplný blázon, že ako 6 a 9 ročné dieťa nezvládne 43 km ešte tento víkend, keď bolo 36 stupňov. Nevládalo toto 43 ročné dieťa. Tie 2 deti to zvládli úplne bez problémov, dokonca ešte tam potom tancovali večer na prelieskách a ja som ako dýchal a pil vodu a 4 trička sušil prepotené. Takže tie deti naozaj majú spustu energie, chcú. Netreba sa na to vyhovárať, len treba s nimi pracovať. OK. Ja musím povedať, že ty si veľmi hravý človek a nemusíš ty mať ako svojich respondentov v podstate deti, lebo ja som s tebou zažila nielen ja, ale ďalších asi 15 až 20 ľudí z nášho podnikateľského klubu. Nie dávno jednu chatu, kde sme po noci chodili a neviem, nejakí duchovia tam na nás vyskakovali a hľadali sme nejaké svetielka v noci a chodili sme tam, neviem, asi 6 báb s baterkou. To bol pochod odvahy. No. Pochod odvahy, to bol, prepáč. Si ani názov nepamätáš už. Tak skončili skauti, treba inak zocelovať. Však toto si to na nás trénoval takisto, takže veľmi zábavné, áno, a miluješ kvízy a podobné veci, áno, my toto všetko poznáme. Miško, čo by si robil iné, keby si nerobil to, čo robíš? Alebo ja sa inak opýtam, že robil by si dneska to isté, keby si mal začať znova? Ja som dostal pracovnú ponuku v Deli a ešte predtým, ako toto celé začalo, a ja som vedel už vtedy, že Dell je veľmi dobrá príležitosť, ostatne vtedy asi všetci išli do Dellu. A hneď teda povedali, že im veľmi sedím profilovo, lebo som ovládal nemčinu a angličtinu. A teda povedali, že ma hneď dajú za team leadera, čo bolo pre človeka, ktorý skončil vysokú školu, akože celkom zaujímavé. A ja som prišiel do toho ich kastlíkomatu, jak to nazvať, že som tam proste zbadal tie kastlíky. A ja som povedal, že ďakujem. Nie, lebo to vo mne naozaj vzbudilo to, že nebudem mať možnosť byť iný a nebudem mať možnosť takej tej invencie. A medzi tým, ako som robil s Čínou, tak som dostal ďalšiu pracovnú ponuku, ktorá sa ako dobrý neodmieta, tak som povedal, že ja tu mám nejaké svoje aktivity, takže tie viem robiť, ale viem proste na 3/4 väzok robiť toto. A tiež to dopadlo tak, že som tam nevydržal kvôli tomu, že bola to nadnárodná spoločnosť a bolo tam treba fungovať v kolaniciach. A ja som to nevedel. Ja som bol ten človek, ktorý rád riskoval, ktorý na jednej strane im zarobil veľmi veľa peňazí jednou akciou, na druhej strane som prerobil na druhej akcii peniaze, ale rok vyšiel veľmi pozitívne, čo teda sa ale im na začiatku páčilo a potom na konci sa im zasa nepáčilo, lebo som bol moc invenčný a zistil som, že toto fungovať nebude. Takže čo by som robil inak? Asi by som dokázal robiť v hoci ktorej sfére, ale musela by to byť sféra, ktorá napreduje, ktorá sa veľmi intenzívne mení, kde treba hľadať a riešenia, proste ako sa hovorí, že myslieť mimo krabice po slovensky, nech tu nedávam anglické výrazy. A asi by som sa zamestnal určite. Keby zamestnal, tak v takejto sfére, alebo by som podnikal v takejto sfére. A nejaký tajný tip, čo by to bolo? Možno? Tajný tip, čo chcem robiť, je ten sen do budúcna a to je chcem otvoriť pivovar na Seychelách. Lebo sme doviezli pár pivovarov, je to fantastická vec a jedna milujem pivo a dva milujem variť pivo.
a na Seychellách je hnusné a drahé pivo. Tak si myslím, že tam je akože Čiže slovenská alebo česká receptúra a donesú tam, slovenská, česká receptúra na nejakom z tých krásnych 3 ostrovov a budem tam mať proste svoj vlastný bar a budem to pivo všetkým dávať a všetci ma budú mať radi, lebo ja budem ten, čo má pivo. Miško, ty a máš... to je taký tvoj exit mod. Ako to je taký môj exit stratégia, áno. OK, dobre. Miško, ty máš z jednej strany také trošku prekliatie a na druhej strane obrovský talent. A to je, že ty vždy pondelok prídeš s novým nápadom. Čo by sa dalo robiť, čo by sa dalo podnikať, možno neviem, kam sa uberať. Ako s týmto žiješ? Ako žijú s týmto ľudia okolo teba? Keď je toho moc veľa, tak sa prestane sprchovať, lebo to sú sprchové nápady. To sa nám vysvetlí. Najhoršie na tom je to, že keď to chytí taký človek ako Igor Matovič, tak to má naozaj veľmi zásadné dôsledky potom na celý štát. Ja našťastie nie až tak a moji kamaráti ma poznajú. A snažím sa naozaj sa trošku krotiť, lebo ono to znie všetko úplne krásne a ako sa to veľmi dobre počúva, verím, že tento podcast, ale a tá realita je naozaj na tom, že ja som sa tiež strašne veľakrát popálil a prišiel som o veľa peňazí, lebo sa mi zdalo, že je to naozaj úplne úžasné a tak zahorím ako Fénix za nejakým nápadom, ale na druhej strane potom to doťahovanie toho nápadu je problematické. To mi už tak nejde, ja som skôr taký vizionár. Tak som vtedy pochopil, že to vôbec nie je o tom, že s čím prídeš, ale je dôležité o tom, akými ľuďmi sa obklopíš. A keď tých ľudí nadchneš tou istou myšlienkou a máš ich takých, že to vedia za teba dotiahnuť, čo dneska svojich kolegov, ktorých pozdravujem, mám úžasných okolo seba a myslím si, že im veľmi málo ďakujem za to, že to so mnou dajú a dokážu a ja v mojich náladách a v mojich vymýšľaniach a tak ďalej. A že som taký bezprostredný, že si z ničoho nerobím akože ťažkú hlavu a mne tam už dievčatá zomierajú. Inak mám samé dievčatá a jedného chalana, práve preto, že oni asi dokážu lepšie nejak spracovať ten taký, že každodenný stres a problém a obdivujem ženy, že majú túto vlastnosť. Ako byť obklopený mužmi, tak to asi nedám. Takže ty sa učíš od nich. Ja učím sa od každého. A ty sa učíš aj u nás v klube. Aj u vás v klube mám veľmi veľké zrkadlá. Keď sme sa o tom rozprávali, čo ti prináša, lebo ty si teda od začiatku členom klubu a Butterfly Business Effect, zároveň si, ešte my sa poznáme z predchádzajúceho konceptu, robíš mi moderátora, za čo som veľmi vďačná, je to také veľmi dynamické. A keď som sa ťa pýtala na to, že čo ti to prináša, alebo čo to pre teba tam predstavuje, tak si na to veľmi pekne odpovedal. Tak skúsi spomenúť. Ježiš, som zabudol. Čo to bola večera, Miško? To bolo veľa vína. Ja ti môžem napovedať. Myslíš, že zátišie pokoja? Zátišie pokoja, áno. A rozviedol som to aj potom ešte, alebo už nie? Že pre každého je to niečo iné. Tak, to je tá myšlienka. Lebo si sa spýtal, že pre mňa. Ja som sa na to pozeral presne tak, že v tom networkingu vidí a má každý niečo úplne iné. Ako naozaj sú tam ľudia, ktorí nevedeli dať dokopy 3 súvislé vety a dneska sú schopní kľudne zajtra vo vašom podcaste vystupovať, čo je podľa mňa obrovský ľudský pokrok, čo je niečo, čo sa nenaučí v škole, ani v manželstve, ani v biznise. Pre druhých je to naozaj taká tá butlavá vrba, keď majú možno v tom biznise úspech, ale možno im to nefunguje v tom osobnom živote, alebo majú nejaké tragédie v osobnom živote a tak ďalej, lebo naozaj je nás tam dosť a tie osudy by sa dali až krájať, aké sú husté veľakrát. Tak mne sa tam strašne páči tá variabilita, že každý si tam nájde niečo iné a každý tam aj ide s niečím iným a odchádza s niečím iným. Pre mňa ja som prechádzal veľmi veľkými zmenami. Tým, že ako vieš, som taký strašne akčný človek a strašne sa pre niečo nadchnem, tak ja som tam proste do úplne prvého biznis klubu prišiel a začal som tam všetkým predávať čínu, ako je to super, že ste so mnou a tak ďalej, až si krútili hlavami a si pamätám, že Miky Filčák sa už tam potom neprišiel 3-krát, keď Malík mal dojsť. A tedy som pochopil, že to vôbec nie je o tom, aby si ty predal čo najlepšie sám seba, ale je to o tom, aby si sa naladil na tú vlnu tých ostatných ľudí a videl si ich potreby. A videl si, že človek, ktorý má problém sa akože povedať 3 súvislé vety teraz, aby tebe s tvojím akože s tvojou kanonádou slov začal nejakým spôsobom fungovať, tak to tak nie je. To znamená, že naladiť sa na dĺžku tých ľudí,
poznať, čo ich trápi, kvôli čomu tam sú a podobne a každý si ťa pod kožu pustí v úplne inom čase, s úplne iným spôsobom a podobne. A mne to naozaj trvalo veľmi dlho. A dokonca to ani v tom prvom klube nevyšlo. Neviem, či to vyšlo v tom druhom klube, ale myslím si, že úplne perfektne to sadlo vtedy, keď už človek má nejaký ten rok za sebou a tých ľudí pozná dlhšie a vtedy vlastne zistí, že keď najmenej tlačíš na pilu a si úprimný, asi originálny, tak vtedy sa to k tebe proste dostane úplne, že z Marsu to na teba padne. A ako naozaj dá sa povedať, že keď sa na tú biznisovú stránku, lebo je to biznisový klub, pozerám, tak mne sa to 10, 20, 30 násobne vrátilo s tým, že mimo toho je tam ten benefit tých ľudí, mimo toho je tam ten benefit toho, že strašne veľa sa učíš. Miriamka, pozdravujem ťa, ty zrkadlo mojej komunikácie. Myslíš morálny kompas? Morálny kompas. Naozaj veľakrát človek niečo povie, čo tak vôbec nemyslí a niekoho to urazí a mám tam morálny kompas Miriam, ktorá mi povie, že toto si nemal povedať a ja sa nad tým zamyslím. A veľakrát je to pravda, ale Miriam veľakrát nie, no. Ale minimálne dostaneš tú spätnú väzbu. Okay. A minimálne sa veľmi veľa od tých ľudí naučíš, že na to podnikanie, aj na ten život sa dá pozerať z úplne inej stránky. Miško, my tu rozprávame väčšinou k podnikateľom, a verím, že to vypočuje kdekto, ale taký message by sme chceli odozdať. A ty si teda podnikateľ s veľkým P, lebo si fakt začal v oblasti, ktorá tu nebola, veľa si sa naučil, asi 3500 krát si to mohol vzdať a bol by na to objektívny dôvod. Čo by si odkázal nejakým podnikateľom, ktorí by si povedali, že tak mám podnikať, nemám sa zamestnať. Aký ty máš na to názor? Ja si myslím, že podnikateľom sa človek musí narodiť. Nemusí o tom vedieť, ale musí sa na to narodiť. Tak jak sme sa rozprávali, že ty si sa stala podnikateľkou v 40-ke, narodená podnikateľka si bola. Len si mala inú motiváciu, či už si mala deti, alebo manželstvo, alebo čokoľvek iné, ale stále to v tebe driemalo a asi by si sa teraz už nevrátila niekde do nejakého zamestnania. Krúti teda hlavou, že nie, nevrátila. Presne o tom to je, že pokiaľ človek má tento profil, tak to tak cíti. Ale sú to dve veci. V prvom rade nebáť sa ísť za svojím cieľom. Jako naozaj dneska viete predávať aj vzduch tatranský, pretože som dostal nápad od jedného Tatranca predávať v Číne tatranský vzduch. Naozaj. Takže aj to viete predať, aj s tým viete uspieť. On teda neúspel, lebo mu chýbala jedna vec a to bol drive. A nebol o tom presvedčený, spochybňoval sa sám na tom osobnom stretnutí so mnou, že či to je dobrý nápad alebo nie. A práve toto je tá druhá vec. Keď ste presvedčení o tom, že chcete podnikať a máte skvelý nápad, to je jedna vec. Druhá vec je potom tvrdá derina a to je naozaj od rána do večera na tom pracovať, nezdávať sa, učiť sa na vlastných chybách. Keď spadneš, tak sa treba pozbierať. Keď prídeš o peniaze, tak ich zarobíš, ale potom to ide. A nehovorím to preto, lebo je to fráza, ale pretože ja som napríklad urobil presne toto isté s tou Čínou a dovolím si povedať, že dneska sa mi celkom dobre darí. Ale na druhej strane som aj lenivý, lebo musím robiť od deda k dedovi a farebné palacinky a nemôžem to robiť na 110%. Ale to je zase ako moja osobná voľba, takže mohol som byť oveľa bohatší na peniaze, ale asi oveľa chudobnejší na zážitky. Miško, posledná otázka odo mňa. Asi mi trošku tak nadhodil touto témou, tým, že sa bavíme o tej inšpirácii. A o tebe viem, že ty rád študuješ rôzne fakty, rôzne štatistiky, rôzne príbehy. A plus teda máš tú skúsenosť aj v rámci svojho podnikania, že naozaj rôzne nápady, s rôznymi požiadavkami prichádzajú tí ľudia, je to také, by som bol ešte multidisciplinárne. A plus máš ešte tú skúsenosť, že kam tá Čína sa uberá ako taký naozaj, že poviem, tovareň sveta. Je niečo, čo by si chcel možno, inšpirovať alebo odkázať ľuďom, ktorí či už začínajú podnikať, alebo vôbec sú sa nejako možno posunúť vo svojom živote, že niečom sa zlepšiť podobne, čo je podľa teba také, že must have v tom ďalšom vývoji? Myslíš, že čo sa týka Číny? Alebo Nie, myslím tak celkovo. Hej, že tým, že naozaj, jak som povedal, že ty si máš rôzne nápady, rôzne štatistiky, kde si pamätám, ako si nám osvetľoval alebo objasňoval ten vývoj, že naozaj nemáme sa tak zle, ako si myslíme a tým, že máš tie rôzne skúsenosti, že
Možno kam sa to bude uperať a čo odporúčaš? Ja som nešťastný z toho, že strašne veľa Slovákov sú nešťastní. Nadávajú na všetko okolo seba, nadávajú na vládu, nadávajú na to, že proste málo dostávajú peniazy v robote a tak ďalej. A ja veľakrát som mal naozaj výhodných podnikateľov, ktorých som do Číny bral, aby pochopili, aký tam je život. Lebo Čína, ako každá krajina, nie je len o tých farebných mrakodrapoch a podobne, ale tam naozaj sú ľudia, ktorí žijú z oveľa menších peňazí, ako žijeme my a vyslovene sa strávujú na ulici. A tam človek naozaj zistí, že ľudia sa majú oveľa horšie a napriek tomu sú oveľa šťastnejší. A toto je pre mňa taký determinant nejakého šťastia a možno úspechu, že ja sa vždy pozerám na tú pozitívnu stránku, na ten plný pohár, nie na ten prázdny pohár. A ľudia sú si sami strojcom svojho šťastia. Že dneska naozaj aj ten človek, ktorý sa narodí na východe, kde nič nie je, ako povedal určitý pán, sa môže presťahovať do Bratislavy, sa môže presťahovať do Rakúska, môže ísť do Číny. Prakticky máme obrovské možnosti. Málo ktorá krajina, keď sa bavíme o krajinách ako Čína a podobne, takéto možnosti má. Číňania nemôžu len tak vycestovať, oni nedostanú pas len tak z ničoho nič, oni si to proste musia nejakým spôsobom vyargumentovať. Naučiť sa po anglicky v Číne stojí celoživotné úspory rodičov. Číňania pracujú 6 dní v týždni. To znamená, že my sa máme naozaj veľmi dobre. Keď si zoberieme štatistiky toho, akí ľudia mali byť šťastní na základe svojho príjmu, na základe jednoduchých vecí ako čistota vzduchu, objem pitnej vody, prístup k jedlu, bezpečnosť krajiny a tak ďalej, tak jednoducho nám z toho štatisticky vyjde, že my by sme mali byť najšťastnejší ľudia. Proste, a nefunguje to tak. Nie sme. Už Češi sú v rámci šťastia obyvateľstva na tom oveľa lepšie. Fíni sú, myslím, že najšťastnejší. A ja nerozumiem prečo. Ako, naozaj je to pre mňa záhodou, tak ja sa vždy snažím ľuďom, ktorí sa sťažujú, vysvetliť, že vôbec sa nemáme zle, treba naozaj len na sebe zamakať a každý, kto na sebe zamaká, má tú šancu sa niekde dostať. Miško, keby sme ťa poprosili, aby sme to celé uzavreli, že by sa čínsky s nami rozlúčil. My ti tak nebudeme rozumieť. Máš povedať, čo chceš. Bolo by dobre, keby sa nám to preložil, ale viem, že vieš čínštinu, alebo teda vieš aspoň kantonštinu. Dobre hovorím? Je to kantonština, taká kuchynská čínština. Ja som zistil za celý život, keď som sa začal učiť cez učiteľa, Han Yu Laoše svojho, že vlastne rozprávam kantonským dialektom, čo je vlastne ako keby sa Záhorak rozprával s východniarom, že si vôbec nerozumejú. Tak som bol z toho taký konsternovaný, lebo už tá moja základná kuchynská čínština, s čím som teda akože sedel a zabával čínskych podnikateľov, som zistil, že vlastne vôbec nie je spisovné Pudonghua, ale je to Kantonghua. Tak sa na tom teda smejem, že musel som sa to celé preučiť, ale tak ako také základné frázy, teda aj v Pudonghua viem. 就是我很高兴认识你，你是非常漂亮女人，你是非常帅男人，再见。 Čo hovorí uražená? Teba urazil, na teba pozeral. Povedal som, že teda bolo veľmi pekné tu s vami byť a že si veľmi krásna, atraktívna žena a ty si veľmi sympatický muž a že sa teším, že vás znovu uvidím. Sponzorom dnešného dielu je realitná kancelária Karin & Partners. Ľudsky, bezpečne a bez starostí. Vaše bývanie, naša váše. Miško, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a tešíme sa, že ešte prídeš. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa ja. Ďakujem pekne, dajte nám odber, dajte nám like a tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Ahojte. Ak vás dnešný diel zaujal, dajte nám prosím odber a like. Alebo ho spomente vašim priateľom.